Ahojte, som Myška. Takže Mina. To je jedno. Už Hľadám Minecraft. tak hľadaj, dlho hľadaj. Tam je A ideme hrať spolu a pozdrav do videa do svojho. Nie, ideme hrať s nový svet. kamarátkou Silvi. No a Z dáme Minecraftu. si nový svet. Áno, a ja si to urobím, dobre? Dobre. Takže dám meno, aké si dáme? Bočný. Čakaj! Ne. Akože? Spoločný. Ne. D. A. Dobre. Spoločné videá bude. Dobre, no. To je jedno. Kreatíva a dáme flat. Let, hej. Craftsboard. Dobre. Idem na teba. No, ty si kde? Ale ja som v tebe. Ahoj! Miminka, ty máš aký textúr? Čakaj, ako vyzerám? Ja mám pekný. Ahoj. No vyber si takú vlnu, akú chceš, len nech to bude prosím tá vlna. Akú vlnu? Veď toto je vlna. Vln. Rádio vlna? Ty na čo si išla? A ty neviem, ja to vyhodila. Rádio vlna. Nespievaj mi túto blbosť. Vyber si nejaké... Si choď von z toho. Na čo? Len tak. Potom ty v tom nebudeš vedieť hrať. Kocku. Ja si dám kocku. Akú? Takúto block of... To neviem. Ja si dám toto. Hej, choď stade. Musí to mať aspoň, vieš, koľko blokov. Koľko? 15 miliónov. 4, 5, 6, Ja si dám 7, drevo, 8, sklo 9, 10. a dvere budú takéto. 10 a 10. Raz, 2, 3, Je po schodový 4, 5, a 6, ešte fakle by som mohla 7, nechať. 8, 9, 10. Sice ty čo robíš? Veď dom. A ja idem robiť iný dom. Nevadí, veď. 10. Bude. Tak, blokov. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 4, Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak. 6, 7, 8. Ty čo robíš? Teba už som to nebude dať ináč. Teba dá potom inde. Ale to nechaj vám. Nechaj do D. No, ty si Myška. No, už sa potrebujem pripojiť. Dáme si tieto dvere. Naozaj ma to. No, Prečo ma to niekedy vyhodí? lebo sa stlačíš tuto s rukou, Myška. Radšej si to daj takto. A nie, že s týmto. Toto stlačíš. Aha. A z toho ti vyjde. Vidíš? Teraz neviem, že prečo. Ale vtedy si tak vyšla podobne. Dobre, to je jedno. Idem na svoj. Hej. Ale ja tu staviam dom. Halo, mne to ide. Dobre, tak idem na tvoj D. Dobre, na tvoj Ale D. ja ti idem vytvoriť nový. Nie, na tvoj D chcem ísť. Ja. Proši. Adventurous. Som taký. Dobre, no, pôjdeme na moje D. D. Na tvoje D. D. Máme Na tu tvoj aj dirt. bazén. Na tvoj Počkaj, D. vymením si skin. Nevadí, už som tam. Už nechci. Ktorého dáme? Daj si zombie hlavu. Alebo Alexa. Steve. Alexa. Akého Alexa? Tam je Alex. Ty si Alex. Tam je Alex, baba. Nie, nechcem toho Alexa. Chcem toho, čo... Čakaj, nejaká mačka veľmi nejaká. Ak nie je Endo. To je tvoja? Nemôže ísť vonči, hej? Ha? Nemôže. Dobre. No.
Tak skin si dáme Bandit. Dobre, môžeme na to ísť. Ideme do sveta D. Idem na moje vyhriaté miesto. Tak, no, ideme von. Toto je takýto dom, ja vám ho prejdem najprv zvonka. Takže najprv takto vyzerá akože. Prišla som, mne to neukazuje, že som prišla. Takto to vyzerá. To máš aký stromový dom? Ja to neviem. Really? No really. Ale ja som išla na spoločné. Neurobíme si spoločný adventure alebo niečo, že budeme na survivali a budeme hľadať potrebu a tak. Dobre, ale bez príšera si. Či? Ale jedlo budeme potrebovať. To si vytvorím, prosím ja. Dobre. Ko sa bude volať. A bude survival a infinity. Musíme si postaviť dom. Už som na tom. A Gravel. Blbý Gravel. Tu. Nechoj preč. Dobre, veď viem, kde som bola, tam je. Ahoj, Mimi. Ahoj. A mi sa tak zgeneroval svet. Ale toto budem do teba. Čakaj, či ty neprídeš. Ja neviem, kedy. Prečo si musela ísť do Turecka? Do akého? Daj na D a poď späť. Áno, viem. Tu dom. To koľko budeme nahrávať? Koľko nahrávame? 6 minút. Len 6. Som myslela, že nejakých 20. Tam je Guest a neviem, že prečo mám toto meno. A kde si? Kde si ty? Tu. Spadni. Tak. Ja sa neviem zbiť. What? Ja som ťa zbila. Kreatív je takýto. Pozri, takýto pekný. Mám svoju maštálku. No dobre, no poď. Čukním sa sem. No poď, Miška. Už 7 minút si. Dobre, poď teraz ťažiť drevo. Potom uhlie musíme ísť ťažiť. Potom irončeky, moje dravočeky. Kde si? Kde si? Ty kde si? Ty kde si? Poď robiť drevo. Nemôžeš do mňa buchnúť, lebo ťa dá von. Hovorím. Ale pozrieš sa. Lebo neviem, nemôžeš do mňa buchnúť. A ty môžeš? Neviem, ale mňa potom to zdalo von. Hej. No zbieraj drevo, vykraft i... Dúfam, že vieš, že ako sa kraftí drevo. Len takéto veľké si nezbieraj, lebo toto je také škaredé. Ktoré? Džunglovaté. Takéto veľké, čo je také... A ja som do toho chcela ísť haloty. To nebola nadávka, aby si vedela. Teším sa na sama. Aké video vydá? Jaj, som zvedavá, čo povie na to video. 5-krát sme vyšli z jedného servera. No, to je. A tu si ty? Ja som na to chcela. No a ja som chcela na tvoje. To je jedno. Tak vykop nejaké iné. Idem. Nech 64 si nazbieraj. 64. A aj sapling potrebujeme, takže tak. Aj listy nám búraj. Aj saplingy potrebujeme. Z listov nebudeme mať nič. To budeme mať. Z toho dostaneme sapling. Čo je to sapling? To je strom tiež. Blúba mačka toto vonku. Podľa mňa je to dráždi uši. 52 mám. Ty nazbieraj 64 a ja nazbieram 64. Dobre. Dlho nám to trvať bude, Sisika. Nevadí, veď diváci to počkajú. To je prvé video. Pozriem ja. Druhé. Tak druhé. Pozriem ja. Len ja môžem. Ja už mám 64, takže... Ty už máš viac než 64. Miška, nie je toto. Ja chcem blank. Nevieš, ako sa kraftí? Jaj, týchto 64. Ty si ešte rob trošku. Ty
Ty si ale mačka. Ty kocúr. Treba zobrať veľa oných. Listov. Nie. O, mám strom. No, to je dobre. Tak to mi daj, prosím. Tak ťa zbijem. Tak ma zbi. Ale nie. Moja najkamoška, teba by som nikdy nezbil. Finish. Zbieraj si piesok. Crafting table. Vieš, čo urobíš z piesku? Čo? Okno. Okno sa to dá. Viem. Tak zbieraj ich. Počkaj, najprv sa tam musím dostať. Vieš, že kde som? Vidím ťa. Nie moje. Nie moje. Aj pod vodou sú, takže tie. Ja mám 20, mne to stačí. No dobre, vyberiem sa niekde a postavíme si taký maličký domček. A potrebujeme aj pec. Hej, veď preto hovorím, že postele. Neviem, že či aj ty budeš mať posteľ. Ježiš, že už hrmí. Áno, budeš mať posteľ, poď za mňou. Kde si? Ja semka privediem. Nemusíš ísť za mnou. Už vidím tvoje meno. Ty budeš vidieť moje. 3 vlny treba na jeden posteľ, dobre? Viem. Aj čiernu môžeš. Aj takú môže byť. Hej, čiernu. Tak, všelijakú. Toto. To. Čo ide teraz dovnútra? Myslela, že moja mama. Ale nie. Nie, tá moja vlna. Moja vlna. Musím rozhliadnúť, že kde si. Ktorej riti? Ktorej riti? Ale tam, kde sú ovce. A kde sú? Vidím. Strom. Tuto sú ovce. Vidím jablko. Dones jablko. Miška, kde si sa strepala ty? Kde môžeš byť? V riti. V riti, presne tak dobre si povedala. Kde si? Sakra. Ale strom nezbieraj, vlnu si pozbieraj. Dobre, mne netreba vlna. Ale treba na posteľ. A mne netreba. Tak nebudeš mať posteľ, ale nebudeš spať. Ani Ale potom ani ja nebudem vedieť. Miška, prosím. Dobre, idem, hľadám ťa. Prečo si neprišla hneď za mňou? Už ťa aj mám. Dobre, tu máš jednu vlnu. Počkaj. Tuto sa mi strátiš. Kde si? Miška, Aha, Miška. vidím ťa. Miška, no, tak. Andy, neboskaj ma. No, vyhodila som ti jednu čiernu vlnu. To nebudeme potrebovať. Budeme na vlny. Čo na vlny? Toto budeme potrebovať. To sa nedá vyrobiť vlna. No, kde si? No tu som, tam je jedna Som čierna a zobrala. zbieraj. Dobre, idem pre piesok. Nie pre piesok, pre ovcu, veď najprv posteľ. Ďakujem. Ja ti ináč robím radšej ovcu. Inak mali by sme si nožničky včítnuť. Nie, ja nebudem čitovať. Dobre, tak nebudeme čitovať. Ja som si to nastavila bez... Myslím. Čuk, čuk, čuk. No dobre, dúfam, že sa vám videjko páčilo. Poď sem moja. No poď sem, dám ti ešte jednu vlnu. No Zatiaľ postavíme dom na survivály, len to nebudete vidieť. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak áno, like, ak nie, naserte sa. Čaute. Ahoj. Dobre, som ti to